Želám vám príjemný a dobrý deň. Sledujete naše vysielanie bez cenzúry. Na hlave klobúk, lebo nám ide leto, dovolenky, more, voda. Ja vždy, keď spomeniem slovo dovolenka, tak mi príde na jeden pán. Sme leteli spolu do Egypta a on v lietadle sa ma opýtal, išiel na toaletu a ma uvidel, ako tam sedím, tak sa ma opýtal, že Ježišmaria, pán Snopko, aj vy idete týmto lietadlom? Ako stovky otázok som zodpovedal v dereši, ale takáto ťažká, to ma ako ani odpoveď som mu ani nedal. A potom ma prekvapil ešte raz, sme už prileteli ako do toho hotela, prišli sme autobusom a tam vypisujete také tie veci, že ako dlho tam budete na tom hoteli, dokedy tam ste, z akej krajiny. A v kolónke sex, kde mal napísať akože pohlavie muž alebo žena, on uvidel sex a bez zaváhania napísal everyday. Tak len toto bude môj kamarát a aj bol naozaj. Jednu peknú príhodu mi rozprával Oliver Andráši z dovolenky, že začiatkom 90. rokov tiež boli niekde a u nás predsa len to ešte neboli také obvyklé tie švédske stoly a tam to už bolo samozrejme a jeden človek teda zo Slovenska tam utekal, rýchlo to hádzal do seba tie veci. Všetci to tak pozerali na neho, však to donesú, znova doplnia, on to asi chudák nevedel, tak rýchlo, čo najviac zjedol, už keď tak pol hodinku tam jedol a sadol si ústatý a spotený na stoličku, tak prišiel k nemu, ten čašník sa ho opýtal, že you finish? A on, nein, ich bin Slovákiš. No a už boli všetci zaradení, akože sú v poriadku. A ešte jednu vám poviem príhodičku takto na úvod. Tu mi zase rozprával kamarát Maroš Kramár, že tiež boli na dovolenke v hoteli. Poprosili všetci zamestnanci, čašníci, mali zaplatené all inclusive. Nevynášajte, prosím vás, pekne z jedálne to jedlo. Vráte sa 3, 4, 5 krát, koľko chcete, môžete jesť. Len to nevynášajte preč z tej jedálne. Bol tam jeden český spoluobčan, kamarád ich, ktorý samozrejme rozprával len po nemecky s nimi, hoci všetci ostatní po anglicky, už tým bol taký trošku inak. A každý večer skúšal do igelitky. Nabral najprv, že akože jablčko, potom hrozienko, pridal banány a potom už začal pridávať také, že chlebík, zákusok a keď si tam na tretí deň už nasypal aj hranolky do tej igelitky a odchádzal s tou plnou igelitkou z tej jedálne, tak už to ten jeden čašník, ako ten vrchný, nevydržal, zastavil ho pri dverách, normálne povedal halt, zobral mu tašku, tú igelitku a viete, čo sú tie 2-litrové krčahy, čo tam oni majú, tie džusy, tak mu tam nalial 2 litre toho džusu a povedal, das ist komplett, bitte. No a mohol ísť. Celkom pekné. Again, as a white person, Oh my word! Did you see that? Gotham needs me. To the Batmobile! Oh! Oh my God! Okay, you all right? Oh, shit! Oh my God! Oh no! That's a concussion. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Pekná správa tento týždeň v novinách bola, že neznámy páchateľ z uzamknutého a stráženého priestoru z jedného veľkého pivovaru ukradol 600 litrov piva v 30-litrových sudoch. Ako nie som veľký matematik, ale malo 600 litrov, tak to je minimálne 30 sudov piva, akože to nemohol naložiť jeden človek. Nemohol to naložiť za chvíľu a nemohol to naložiť do osobného auta a napriek tomu prišli, odišli, zobrali 600 litrov piva. Takže ak uvidíte niekde teraz v lete stánok s veľmi lacným pivom, tak je tu také maličké podozrenie, že to môžu byť oni. Asi ich podľa mňa nikdy nenajdu, lebo to raz iba mali šťastie policajti v takomto prípade. To bolo v Nitre, keď do pol hodiny, úplne vážne do pol hodiny mali chyteného páchateľa a to preto, lebo pri krádeži mu z vrecka nohavíc vypadol občiansky preukaz. Celkom milé.
Ešte jeden človek ma potešil tento týždeň a to bol samotný pápež. Úplne vážne si predstavte, on odmietol prehlásiť jedno miesto za pútnické miesto. Nebudem hovoriť názov toho mesta, aby sme nerobili reklamu. V tom meste sa totiž údajne zjavila panenka Mária 3 ženám kedysi. A keby len to, pozor, ona sa im pravidelne zjavuje aj 3-krát do mesiaca. 500 000 ľudí tam už prišlo v lani do tohto mesta. Všetci sa dívajú na tie 3 ženy, lebo samozrejme oni tam tú panenku Máriu nevidia. To len tie 3 ženy ju údajne vidia. A oni plačú a toto, že správy im posiela cez ne a pre ľudí, no proste strašná halús podľa mňa, ale nevadí. Ľudia sa dajú nachytať na takéto veci a predstavte si pápež, nie? Ktorý povedal doslova, citujem, panenka Mária nie je vedúca pošty, aby chodila každý mesiac niekomu podávať správy. Naozaj za toto veľký palec hore, lebo to si žiada aj kus odvahy. Ale keď sme už pri tejto veci, tak viete, čo mňa napadlo, že teraz, keď sú tie videokamery a telefóny, na ktoré sa dá filmovať, tak tá panenka Mária sa už ako si málo zjavuje a takmer nikomu sa teda nezjavuje. Tak ja v tejto chvíli, priatelia, vyhlasujem veľkú letnú súťaž o takéto nádherné tričko, úplne vážne, o takéto nádherné tričko hráme v tejto chvíli, veľká letná súťaž pre prvého z vás, ktorý mi pošle selfie s panenkou Máriou, tak vyhráva takéto krásne tričko. Máte o čo hrať, tak hrajte. A keď to náhodou nebude, že s panenkou Máriou, no tak možno nejaká súdružka Marienka z družstva alebo nejaká sekretárka, no to je jedno v podstate, zjavila sa, hotovo. No ja som na úvod povedal, že bez cenzúry a predstavte si, minulé vysielanie s cenzúrou bolo, zase sa chybička vlovdila, lebo som tam hovoril niečo o muslimoch a že vraj som bol veľmi ostrý a podobné veci. A čo čert nechcel, minulý týždeň zase idioti z Islamského štátu, prepáčte, ja ich inak volať nebudem, v Tunise zaútočili na bezbranných civilistov, takže ja znovu použijem to, čo som použil o tých muslimoch, lebo ako hovorí jeden americký komik Oxfordy, keď si môžeme robiť srandu naozaj z belochov, černochov, indiánov, židov, tak ja si myslím, že si môžeme aj z muslimov a zvlášť z takýchto idiotov z Islamského štátu si srandu robiť budeme a teraz vám predstavím ich A-tým. Nech sa páči. Takže to bol A-tým Islamského štátu, aby ste videli, akí rozumovo schopní ľudia sa tam hlásia, lebo však normálny človek tam vstúpiť nemôže. A americký komik Oxfordy ešte vypracoval niekoľko téz, počúvajte dobre. Ak sa živíte rafinovaným heroínu a pritom ale máte morálne námietky voči alkoholu, ste asi muslim. Ak máte samopal za $3,000 a odpalovacie zariadenie na rakety za $5,000 a pritom si nekúpite topánky, ste asi muslim. Ak sa domnievate, že televízia je nebezpečná a pritom bežne nosíte v šatoch výbušniny, ste asi muslim. Ak ste ohromení odhalením, že mobilný telefón môže slúžiť aj k inému účelu, než k odpáleniu bomb pri ceste, ste asi muslim. Ak si myslíte, že vesty sú len v 2 vyhotoveniach, neprestrelné a výbušné, ste asi muslim. Ak si myslíte, že toto všetko, čo vám tu hovorím, je rasistické a urážlivé, ste asi muslim.
Toľko teda americký komik Oxfordy a ja s tým absolútne súhlasím. Keď si treba robiť srandu, tak hlavne s hlupákov. Ešte raz sa dnes vrátime k tej minulej relácii bez cenzúry, lebo tam som na začiatku prišiel s takým kufríkom, že aj ja bojujem proti korupcii, lebo tu všetci bojujú v tomto štáte, mám taký pocit, aj Paška, aj Široké, všetci. No a sa mi ozval jeden človek, si predstavte, že či si z nich robím strandu, lebo že oni majú takú stranu a že on je na billboardoch vyfotený s kufríkom, že fakt bojuje proti korupcii a predstavte si ešte človek z Banskej Bystrice, tak sme si potýkali, vravím, keď je Bystričan, ale hlavne predseda, tak vravím, tak si potýkajme, keď si predseda. Tomáš Hudec, predseda strany TIP, tak fakt chodíte s tým kufríkom a tam máte peniaze a dávate ľuďom starostom, aby bojovali proti korupcii, hej, tak je to. Tak ja začnem, ďakujem za pozvanie. A naozaj chodíme po mestách a obciach, kde predstavujeme naše protikorupčné odporúčania. A v tom kufríku nie sú peniaze, ale naozaj reálne sa snažíme niečo spraviť s tou korupciou, aby to prostredie, kde sa aj dobre darí, bolo čo najmenšie a proste potlačiť ju čo najviac. A stretávate sa ako s postojmi, že veľmi rýchlo utekáte z tej dediny, alebo si vás aj vypočujú niektorí? Tak máme za sebou už viac ako 100 návštev, konkrétne k dnešnému dňu je to 108 návštev, áno. Miest a obcí a dá sa povedať organizácií spadajúcich po vyššie územné celky, podmesta, mestské podniky. Práve, že ja som veľmi prekvapený a reakcie sú veľmi pozitívne, ale či reálne naozaj tí ľudia niečo s tým spravia, zoberú si k srdcu tie naše odporúčania, tak to takisto ale budeme hodnotiť a dáme vedieť. No ty keď si mi povedal, že strana TIP, tak ja som si to našiel, nie na internete, čokoľvek a hneď tam vidím, aha, Bčko Smeru a Paška to financuje a ste len na to, aby ste odobrali percentá tým ostatným a potom ich dáte Smeru, no tak ako to je? Tak, toto je moja obľúbená otázka. Fakt? Vždycky ma dobre povedal, jasné. To som nepovedal. No? Mňa to Bčko prenasleduje už od mala. Hej. Do triedy som išiel do Bčky. Chcel som byť Bčkar. Predstav si Gimpel, zase Bčka. Bčko, hej. Potom sa tešil, že vysoká škola, že koniec, už to skončilo. Nie. No dobre, nevyzúvaj sa z toho, ako je to. stranu a Bčku. Dáva vám ten Paška peniaze, alebo nedáva? Tam jednoznačne potrebujem odpoveď. Nie, nedávam peniaze, samozrejme. A ste Bčkom? Nie, nie sme Bčkom. Nie sú Bčkom. Tak nič, potrebujem nejaký bulvár, tak daj, ja neviem. Tak nie ste, vieš, také, no tak, toto, že? Myslím, že taký ťa zvolil za predsedu? Kto ťa zvolil za predsedu? Kto ťa navrhol? Zakladajúci členovia. Si bol ty a ešte jeden, ne? Ten ťa navrhol a ty si ťa zvolil. Koľko? 100 nás bolo. Vy ste mali 100 členov, ako keď ste normálne? No to boli len zakladajúci členovia, dá sa povedať ľudia, petičný výbor tvorili 4 ľudia, ale 100 ľudí už bolo vtedy okolo strany. Nemôžeme ich volať členovia. Demokraticky, hej, zvolený predseda. Áno, demokraticky zvolený predseda. No a chcete ísť normálne do veľkých volieb, hej? No áno, to je náš hlavný cieľ, s tým sme zakladali aj stranu. Že idete do veľkých volieb? Áno. A budete bojovať proti korupcii, budete bojovať? Samozrejme, neostane to len pri tejto iniciatíve, ktorú máme, ale chceme s ňou pokračovať aj ďalej. Počúvaj, ešte jeden lebo ja som si už potom veľa načítal o vás, vieš, keď si, že TIP povedal, tak že tam si mal jeden článok, že zakopme vojnovú sekeru. Ste žiadnu ešte nevykopali, ja som ešte nepočul o vás nič, tak ako, čo ste vykopali? A už zakopávať idete? Ani ju nevykopeme my, ale v podstate treba sa pozrieť na tú politickú scénu u nás tých posledných 25 rokov. To je furt len nejaký boj, jeden proti druhému, druhý proti prvému, škandále, ale už je najvyšší čas, aby prišla trošku aj kultúra do tej politiky. Oni chcú do politiky. Nielen aby sa vrátila satíra politická, ale aj kultúra do politiky a slušnosť. A naozaj už treba riešenia, ktoré tu budú dlhodobo udržateľné a naozaj sa už konečne niečo spraví. Ľudia moji, no mladí, naivní, svatáci prosto to. Budeme im držať palce, alebo tak aspoň si prečítajte, čo napíšu. Ja neviem, slovo na záver dávam vždy hosťovi. Skús niečo do minúty. Tak samozrejme, kto sa chce dozvedieť o nás viac, tak nech navštívi našu webovú stránku, alebo ja by som to ešte tak krajšie, rád by som pozval všetkých, ktorí by nás chceli stretnúť osobne. Chystá sa veľmi pekná akcia na strednom Slovensku v obci Turecká. Ja som pozvánku pred natáčaním, že či prídem, tak možno, hej, no. Tak takisto ja pozývam všetkých ľudí, ktorí by nás tam chceli stretnúť, aj Janka Snopko, aby prišli a tam môžeme zodpovedať všetkých otázky. Aj halušky tam budú, tak prídite, no. Súťažiť sa budú. Aký pekný záver dnešnej relácie. Majte sa a dovidenia v Tureckej na haluškách. No. Dovidenia.